Čo ak by sme zistili, že ľudské srdce v skutočnosti vôbec nepumpuje krv? Znie to šialene, ne? No, presne. Alebo že obyčajná voda v našich bunkách potajomky vytvára úplne dokonalé geometrické kryštály. Dnes zistíme, že naše telá možno nie sú len nejaké mechanické stroje z mäsa a kostí, ale proste niečo oveľa, oveľa bizarnejšie. A hlavne zložitejšie. Hej, v predchádzajúcich 2 častiach nášho detailného rozboru sme odhalili niečo naozaj neuveriteľné. Skúmali sme tu čistú geometriu a akustiku konceptu, ktorý sa nazýva tetramid. A ukázali sme si, ako dokážu 4 zdroje usporiadané v tvare štvorstena, teda tetraedra, vytvoriť v strede obrovské pole. S tou štvornásobnou konštruktívnou interferenciou, áno? Presne tak. A to úplne bez akéhokoľvek vonkajšieho zosilňovača. Je to iba čistá energia tvaru a rezonancie. A boli tu naozaj fascinujúce základy, lebo zistili sme tam, že tento špecifický geometrický úzol nefunguje len niekde vo svete teórie, alebo ja neviem, pri testovaní zvukových vln v laboratóriu. Je to vlastne univerzálny vektorový princíp samotného priestoru. A to je presne naša dnešná misia v tomto hĺbkovom ponore. Presúvame sa z tej ríše čistej fyziky a geometrie priamo do biológie. A do liečenia? Áno. Ideme preskúmať, ako sa tento elementárny geometrický kód premieta do živej hmoty. A tuto podľa mňa začína byť skutočne zaujímavé, pretože z týchto zdrojových materiálov vyplýva, že život samotný môže byť postavený proste na presne tých istých rezonančných princípoch. Hej, ten prechod od neživej geometrie k živej biológii odhaluje úplne nečakané paralely. Paralely, ktoré podľa mňa úplne menia pohľad na to, ako chápeme zdravie, terapiu a vlastne samotné fungovanie ľudského organizmu. Akože menia úplne všetko. Zrazu sa už nepozeráme na telo ako na nejaké súčiastky, ktoré treba opraviť, ale pozeráme sa naň ako na komplexný, akustický a rezonančný systém. Tak poďme rovno k tomu úplne základnému stavebnému kameňu celého tohto systému, k vode. Jasné, voda. Ľudské telo tvorí zhruba tak zo 60 až 70% voda. A zdroje tu uvádzajú niečo, pričom som sa musel naozaj pristaviť. Čo presne to bolo? No píše sa v nich, že voda má prirodzenú tendenciu tvoriť tzv. Tetraedrické väzby. Odborne sa tam spomína, pozriem si to, sp3 hybridizácia kyslíka. Áno, sp3 hybridizácia. Akože sp3 hybridizácia. Pre mňa ako laika to znie ako niečo z hodiny chémie na strednej, ktorú som celkom úspešne prespal. To asi viacerí. No ale čo to reálne znamená pre tú úplne obyčajnú kvapku vody niekde v našej bunke? Rozumiem. Znie to ako taký naozaj ťažký žargon, ale podstata je vlastne vizuálne veľmi, veľmi jednoduchá. Dobre. Keď sa pozrieme na molekulu vody, to znamená 1 atóm kyslíka, 2 atómy vodíka, radi si ju kreslíme ako takú hlavičku Mickey Mousea. Hej, presne, to si pamätám aj ja. 2 uši. No lenže v trojrozmernom priestore to vyzerá inak. Kyslík má okolo seba elektróny, ktoré sa proste navzájom odpudzujú. Aha. Snažia sa v priestore rozložiť tak, aby boli od seba čo možno najďalej. A výsledkom tohto usporiadania, a to je tá sp3 hybridizácia, je, že vytvoria tvar pyramídy so 4 vrcholmi. Čiže tetraédr. Teda tetraédr, presne. A úhol medzi týmito väzbami, ten je na chlop presne 109,47 stupňa. Zadrž. Počkej. 109,47 stupňa. To je predsa ten istý uhol, s ktorým pracuje tá tetramidová rezonancia, o ktorej sme sa detailne bavili v minulom ponore. Áno, toto je absolútne kľúčový moment pre pochopenie úplne celého toho konceptu. Fíha. Pretože voda vo fyzickom cele nie je len nejaká pasívna výplň, v ktorej si voľne plávajú orgány. Hej. Je to vysoko štruktúrované médium. V kryštalickej forme, napríklad keď si vezmeme ľad, vytvára dokonalú tetraedrickú sieť. Ale aj v tekutom stave sa tie molekuly vody neustále rýchlo spájajú a rozpájajú do tzv. Klastrov. A tieto klastry neustále hľadajú práve túto tetraedrickú stabilitu. Aha, čiže tú svoju prirodzenú polohu. Presne. Keď do tohto systému potom zavedieme tetramidovú rezonanciu, my vlastne vysielame energiu presne pod uhlom, ktorý je pre tú vodu úplne ten najprirodzenejší. By to okamžite, ako som to čítal, tak mi to okamžite pripomenulo takú analógiu s hojdačkou. Niekde na detskom ihrisku. To je dobré prirovnanie.
Lebo keď chceme, aby hojdačka išla vyššie, nemôžeme do nej len tak strčiť kedykoľvek a akokoľvek. Nie, to by nefungovalo. Ak do nej narazíme z boku, tak ju len tak nejak rozhojdáme do chaosu a bude sa mätať. My ju musíme potlačiť proste presne v tom správnom momente. V správnom úhle a fáze. V správnom úhle, aby sme využili tú jej prirodzenú hybnosť. Ak by sme do tekutín v tele nejak tlačili vibrácie cez túto tetramidovú struktúru pod týmto prirodzeným uhlom 109,47 stupňa, tak je to vlastne ako to dokonalé potlačenie tej hojdačky. Ten efekt sa podľa mňa musí obrovským spôsobom zosilniť. Táto analógia to vystihuje úplne presne. Pretože ak trafíte ten správny uhol, vy priamo meníte fyzikálne vlastnosti tej tekutiny. Wow. Materiály tu napríklad spomínajú hlboký vplyv na vodíkové mostíky, ďalej zmenu viskozity a tiež povrchového napätia. Tekutiny začnú sa tam vytvárať tzv. Cymatické vzory. Počkej, cymatické vzory, to je keď ľudia napríklad sypú jemný piesok na veľký reproduktor a ten zvuk z toho piesku vytvára také tie nádherné symetrické mandaly. Áno, presne tie. Chceš mi ale povedať, že toto sa nejakým spôsobom deje priamo v našej krvi? Áno, len si ten piesok musíte nahradiť mikroskopickými bunkami a krvnou plazmou. Dobre, to znie neuveriteľné. Biofyzikálne modely naznačujú vznik takých fraktálnych interferenčných vzorov priamo v tej krvi a tým sa napríklad úplne mení tok červených krviniek. Akože začnú prúdiť inak? Hej, oni sa napríklad prestanú zhlukovať. A ak sa pozrieme na lymfatický systém, tam by zase mohli vznikať tzv. Vírové štruktúry. Lymfa totiž nemá na rozdiel od krvi, nemá vlastnú pumpu. Spolieha sa výlučne na mechanický pohyb svalov. Čiže musíme cvičiť, aby prudila. Presne. Ale ak sa v nej vytvoria takéto mikrovíry vďaka tej rezonancii, mechanicky to obrovsky podporí tú drenáž a samotné odplavovanie toxínov z tela. OK, zastavme sa pri tom toku a víroch, lebo to ma dosť zaujíma. Jasné. Ak dokážeme takto štrukturovať vodu a nejak tam tvoriť víry, čo presne to... čo to urobí, keď sa táto tekutina začne reálne pohybovať tými našimi drobnými kapilárami? Veď to sú úplne mikroskopické trubičky. Tam sa krvinky musia doslova predierať jedna za druhou, nie? To nás privádza k javu, ktorý tie zdroje nazývajú mikroprúdenie. Ono totiž v kapilárach a v tých medzibunkových priestoroch je ten klasický mechanický tlak srdca už naozaj veľmi slabý. Aha. V týchto modeloch pôsobí tetramidové pole ako taká rezonančná pumpa. Využíva model tzv. Toroidného poľa, čiže tvaru prstenca, alebo ak chcete donutu, a stojatých vln. Donutu, dobre. Lineárne, ale že vo vnútri rotuje okolo svojej vlastnej osy ako také malé mikroskopické tornádo. Vír. Tento rotačný pohyb drasticky, ale naozaj drasticky znižuje trenie. Funguje to celé ako miniatúrne turbíny, ktoré extrémne rapídne zlepšujú distribúciu živín a odstraňovanie toho metabolického odpadu. Jasné, lebo sa to nezasekáva. Presne, a to presne na tej mikroskopickej úrovni, kde ten obyčajný lineárny tlak jednoducho zlyháva a nestačí. OK, poďme si to teraz proste rozmeniť na drobné, lebo tu sa dostávame priamo k srdcu. A tu v tých materiáloch úplne zarazila jedna obrovská vec. Srdce je tam opísané veľmi netradične. Úplne netradične. Akože zastavme sa vždy, ale naozaj vždy nás na biológii učili, že srdce je nejaká mechanická pumpa, však. Sval sa proste stiahne, vytlačí krv do hadíc, potom povolí a nasaje ďalšiu. Úplne ako nejaké vodné čerpadlo na záhrade. Hej, to je taký ten klasický model. Ale tento zdrojový materiál tvrdí niečo iné. Opisuje úder srdca, ten beat, ako nejaký fázový posun, ktorý nevytvára lineárny tlak, ale generuje rotáciu krvi. Takzvaný beat spin mechanizmus. Beat spin. Ako to vlastne funguje? Chceš mi povedať, že srdce proste nie je pumpa? Že nás to učili zle? Čo je tu fascinujúce, je zistenie, že príroda vlastne takmer nikdy nepracuje v rovných čiarach. To je pravda. Všetko v prírode prirodzene rotuje alebo pulzuje. Keď srdce pulzuje, ten skokový rytmus, ten tzv. Beat, to nie je len nejaké tupé stlačenie tekutiny do trubice. My sa musíme pozrieť na anatómiu srdca, konkrétne na tie trojcípe chlopne. A tie chlopne tam majú nejaký tvar. Presne, oni vytvárajú veľmi špecifickú geometriu. Keď sa krv cez ne pretlačí, nenarazí len tak pasívne do steny tej cievy. Vďaka tomu tvaru chlopní získa spin, začne rotovať. Vznikajú toroidné víry. Počkaj, takže
krv sa v cievach reálne skrutkuje ako tornádo? Presne tak, doslova sa skrutkuje. A tento pulzujúci spin udržuje tú hybnosť krvi oveľa efektívnejšie. Je to pritom v prírode úplne univerzálny jav. Napríklad kde ešte? Tie materiály to prirovnávajú napríklad k aerodynamike hmyzích krídel. Keď hmyz letí, tiež tam dochádza k takýmto skokovým rotačným kontrakciám. Alebo k pohybom určitých pulzujúcich rastlín. Aha, ako je napríklad mimóza? Presne, mimóza. Srdce sa v tomto kontexte potom naozaj nejaví ako nejaká obyčajná mechanická pumpa. Je to skôr biologický tetrahydranový generátor. Je to vlastne hlavný toroidný motor celého tela. To je neuveriteľné. Akože úplne mi to mení to, ako si predstavujem svoj vlastný krvný obeh. A ten text ide ešte hlbšie, lebo rozoberá vplyv tohto interferenčného pola nielen na tekutiny, ale priamo na samotné živé bunky a celý nervový systém. Tvrdí, že toto pole stimuluje bunkový membránový potenciál a tzv. Biofotonické kanály. Áno, biofotonika. Bunky medzi sebou komunikujúce svetlo. Akože my vo vnútri svietime. Vo veľmi špecifickom zmysle áno, svietime. Biológia už dlhšie vie, že bunky nevyužívajú na komunikáciu len tie pomalé chemické signály. Jasné. Sú totiž mimoriadne citlivé na mechanické, elektrické a dokonca aj fotonické polia. Produkujú tzv. Ultraslabé svetelné emisie. To sú biofotóny. Aha. Predstavte si to proste ako taký tenký optický kábel zavedený v tele. Je to obrovská informačná diaľnica, cez ktorú si tie bunky bleskovo, naozaj rýchlo odovzdávajú informácie o tom, v akom sú stave. To je šialené. A tetramidová rezonancia by podľa týchto zistení mohla vytvoriť mimoriadne čisté, koherentné prostredie práve pre šírenie tohto svetla. Dobre, a tu sa dostávame k takým špecifickým frekvenciám. V dokumentoch sa tam priamo spomínajú konkrétne čísla a ladiace frekvencie. Píše sa tam napríklad o 40 Hz pre mozog a vedomie, potom o 528 Hz pre opravu DNA. Áno, známa frekvencia. Alebo o 7,83 Hz, čo je, myslím, Schumannová rezonancia Zeme. Ale znamená to, že ak doručíme tieto frekvencie cez tú špecifickú tetramidovú priestorovú geometriu, má to iný účinok, než keby sme si ich napríklad len pustili do uší zo sluchadiel niekde pred spaním. Zásadne iný. Ten rozdiel je obrovský. Ak si pustíte frekvenciu zo slúchadiel, ten zvuk prichádza lineárne z 2 bodov priamo do vašich uší. Jasné, zľava a sprava. Ale ak použijete tú tetramidovú konfiguráciu 4 bodov, frekvencie sa presne v tom geometrickom strede krížia. Aha, tá interferencia. Vytvárajú oblasť tzv. Konštruktívnej interferencie. Amplitúda tých vln sa tam masívne násobí a vzniká už spomínané sféricko-toroidné pole. Vezmeme si napríklad tých 40 Hz, čo ste spomínali. Dobre, to je frekvencia spojená s mozgom však. Predstavme si taký ten známy pocit absolútnej hmly v mozgu. Ten brain fog. Presne, brain fog po naozaj ťažkom, stresujúcom dni v práci. Vtedy neviete ani ako sa voláte. To je vlastne taký chaos v mozgových vlnách. Čo by tých 40 Hz urobilo v takomto tetramidovom poli s tým človekom? Ak ste priamo uprostred tohto poľa, tých 40 Hz nezachytia len vaše ušné bubienky ako pri slúchadlách. To priestorové pole doslova prenikne celými vašimi biologickými štruktúrami, priamo tým nervovým systémom, synchronizujú sa mozgové vlny a ten chaos, ktorý popisujete, tá hmla, sa tlmí. Wow. Má to pritom priamy vplyv na imunitu, tlmia sa rôzne zápalové procesy a endokrínny systém na to okamžite reaguje tak, že zníži hladinu stresového hormónu kortizolu. Nastáva stav, ktorý dokumenty veľmi trefne nazývajú rezonančný reset. Rezonančný reset, to znie skvelé. Hneď by som si jeden dal. Ale poďme teraz tak trochu na tenký ľad. Počúvam. Pri čítaní týchto materiálov som narazil na jednu sekciu. Bola venovaná takému vizionárskému presahu. A objavuje sa tam pojem medbed. Áno, medbed. A priznám sa, keď počujem o takých tých zázračných svietiacich posteliach, okamžite mi v hlave bliká kontrolka. Kontrolka šarlatánstva. Áno, presne, šarlatánstvo a nejaká sci-fi utópia. Na internete je plno ľudí, ktorí tvrdia, že si len láhnete a za minútu vás to vylieči úplne zo všetkého, pomaly aj z plešatosti. Ako toto vôbec môže mať nejaký reálny, fyzikálny základ v kontexte toho, o čom tu dnes hovoríme? Je veľmi, veľmi dôležité oddeliť internetové mýty od toho striktného biofyzikálneho modelu, ktorý predkladajú tieto texty. Dobre.
Koncept EMET-BET tu nie je popisovaný ako nejaká magická skrinka, do ktorej vojdete a stane sa zázrak. Je to proste aplikovaná biofyzika, založená na princípoch, ktoré sme si tu práve detailne vysvetlili. Takže to má vedecký základ. Ide o teoretickú konštrukciu, kde by sa skombinoval akustický a elektromagnetický generátor. Ale bol by usporiadaný presne v tej tetramidovej symetrii. Ak do ohniska tohto poľa umiestnime pacienta, obklopíme ho toroidným interferenčným poľom. Takže by vlastne išlo o nejaký obrovský hybridný rezonančný systém? Presne tak. Systém, ktorý využíva zvukové vlny, svetelné frekvencie aj elektromagnetiku. A čo je tuto najdôležitejšie, všetko by to bolo modulované presne v rytme tých pulzujúcich beats-bin úderov srdca, o ktorých sme hovorili pred chvíľou. Aha. To by teda fungovalo ako taká obrovská holografická cymatická matrica pre úplne celé telo? Áno. Človek by proste ležal priamo v tom ohnisku, tekutiny v jeho tele, tá voda usporiadaná pod tým uhlom 109,47 stupňa, by sa začali usporiadovať do takých tých harmonických vzorov. Presne. A pýtam sa sám seba, znamená to teda, že to povestné liečenie budúcnosti by vlastne vôbec nemuselo byť o chémii, o silných pilulkách a o skalpeloch? Že by sme do tela proste nedávali žiadnu cudzú látku, ale využili len rezonanciu a tvar toho priestoru? Ak sa nad tým zamyslíme v takom širšom kontexte, tak tu naozaj hovoríme o absolútnom posune celej medicínskej paradigmy. Súčasná konvenčná medicína totiž väčšinou dodáva do tela cudzú chemickú látku. Hej, tabletky, injekcie. Robí to preto, aby vynútila alebo potlačila nejakú reakciu. Napríklad blokuje bolesť alebo umelo rozťahuje cievy, aby sa znížil tlak. Táto technológia by však ona by iba napodobňovala princípy, na ktorých už úplne prirodzene funguje samotné srdce, tie bunky a voda v nich. Organizmus by proste nedostal žiadnu cudzú chemikáriu. Jasné, nič zvonku. Boli by mu poskytnuté také optimálne energoinformačné podmienky na to, aby sa dokázal zresetovať a opraviť on sám. Ide vlastne o vytvorenie dokonalého prostredia pre autonómnu regeneráciu. Wow. A keď už tu hovoríme o regenerácii, musíme sa presunúť k ďalšiemu dosť fascinujúcemu bodu z týchto materiálov. K jadru života samotného. K DNA. Áno, k našej DNA a mikrobiomu. Zdroje upozorňujú na fakt, že DNA nie je to len nejaký mŕtvý kód niekde zapísaný v bunke, ale že má špirálovú štruktúru, ktorá je úplne prirodzene rezonančná. Z biofyzikálneho hľadiska je molekula DNA skutočne ako taká obrovská fraktálna anténa. Zaujímavé pritom je, že štúdie z oblasti tzv. DNA nanotechnológie potvrdzujú jednu dôležitú vec. Akú? Že DNA vykazuje jasnú tetraedrálnu symetriu pri skladaní a tie 4 dusíkaté bázy, z ktorých je zložená, korelujú priamo so 4 vrcholmi toho tetraedra. Zase to isté číslo, tá istá geometria. Presne. Ak tetramidové pole pôsobí na túto štruktúru, tak masívne stabilizuje jej vibrácie a môže to priamo podporiť to správne čítanie genetického kódu. Keď je DNA stabilná a nečelí proste neustále nejakému obrovskému stresu, tak tá biofotonická komunikácia, čiže to svetlo, o ktorom sme hovorili, začala prúdiť bunkami oveľa čistejšie. Aha, no mám takú celkovú analógiu z hlavy. Sem s ňou. Keď si predstavím našu DNA ako takú obrovskú, veľmi jemnú a zložitú stlačenú pružinu. Ak je telo pod nejakým obrovským stresom, je plné toxínov alebo zápalu, tak tá pružina sa rôzne pokrúti. Zdeformuje sa. Hej, zamotá sa nejako do seba, vibruje proste nepravidelne a tie bunky potom vôbec nevedia prečítať ten tzv. Návod na zdravie, ktorý v nej je zapísaný. To dáva zmysel. Tetramidová rezonancia mi v tomto smere pripadá ako taká obrovská ladička. Udriete na ňu? To pole sa začne šíriť priestorom a doslova narovná tú pružinu späť do jej dokonalej pôvodnej geometrie. A tá pružina potom začne znova vibrovať čistým tónom, takže si bunky vedia ten kód znova úplne jasne prečítať. Tým sa podľa mňa aktivuje to, čo tu materiály nazývajú samoliečicí kód. Ktorú toho, čo tam už reálne je. Aha. V kontexte tej kvantovej a informačnej medicíny totiž zohráva kľúčovú úlohu práve tento koncept, samotná informácia. Informačné pôsobenie póla tu vlastne znamená, že ten terapeutický účinok nepotrebuje priamu chemickú interakciu, látka už nie je tým liekom, ale samotná informácia o zdravom stave je liekom. Wow.
Dalo by sa to označiť za taký extrémne zosilnený geometrický placebo efekt. Tá presná štrukturovaná informácia pomáha telu urobiť to, čo vo svojej podstate dávno vie, len na to v dôsledku toho chorobného chaosu proste zabudlo. To je krásne povedané a predpokladám teda, že toto sa netýka len DNA, ale napríklad aj toho nespočetného množstva baktérií, ktoré v nás neustále žijú. Samozrejme, platí to aj pre celý náš mikrobióm. Predstavte si náš mikrobióm ako taký veľmi komplexný ekosystém. A ten je veľmi citlivý na akýkoľvek chaos. Dlhodobé vystavenie harmonickému rezonančnému poľu vedie priamo k vyvažovaniu tých prospešných a naopak patogénnych mikroorganizmov. Vytvára to proste prostredie, kde ten hrubý chaos, z ktorého zvyčajne pramenia choroby, jednoducho nemá podmienky na to, aby prežil. Neskutočné. Takže sme si prešli fyzikálnu rezonanciu tekutín, vieme o tom špecifickom uhlu vody, prešli sme ten rotačný tep srdca, vieme, že je to ladička pre DNA, ale človek samozrejme, on nie je len nejaký kus mesa a zväzok molekúl, však? To určite nie. Dostávame sa teda k časti zdrojov, ktorá sa venuje mostu medzi telom a myslou, medzi tou psychikou a emóciami. A tu sa ten text ponára do naozaj úžasných hĺbok. Rozoberá sa tu napríklad uvoľňovanie emocionálnych blokov a takých tých hlbokých traum. A toto nastoľuje asi tú najdôležitejšiu otázku, a síce otázku o samotnej povahe vedomia ako takého. Z kvantového hľadiska, na ktoré sa zdroje v tejto časti dosť odvolávajú, je samotné vedomie vlastne interferenčným polom. Náš mozog neustále generuje vlny rôznych frekvencií, máme tam alfa, beta, teta, delta, gamma vlny. To poznáme, hej. Emocionálna trauma, nejaký dlhodobý strach alebo ťažký psychický blok často fungujú ako naozaj veľmi reálna disharmónia v tomto celom vlnovom poli. Funguje to proste ako taký statický šum v rádiu, ktorý vám ruší signál. Aha. Ak tetramidová geometria dokáže zvýšiť tú koherenciu biologických rytmov fyzického tela, dokáže úplne rovnako zvýšiť aj koherenciu týchto veľmi jemných psychických vzorcov, následkom toho môže prísť naozaj hlboké uvoľnenie traumy a taký ten pocit pokoja. Viete, v tých materiáloch je jedna úplne nádherná fráza, ktorá ma dostala. Autori označujú to tetramidové pole za, živú nádobu zámeru. Živá nádoba zámeru, áno. Tým vlastne naznačujú, že toto pole doslova prenáša tú informáciu, ten náš mentálny úmysel človeka proste uzdraviť sa, priamo z mysle do fyzických štruktúr tela. Znamená to vlastne, že ak je naše vedomie len nejaké vlnenie, tak dokáže táto geometrická konštrukcia doslova zosilniť moju myšlienku. Z pohľadu tých biofyzikálnych modelov, ktoré tu analyzujeme, áno, určite. Keď je celý systém uvedený do stavu úplne dokonalej koherencie. To znamená, že mozgové vlny, ten vírový srdcový tep, aj samotná bunková rezonancia vibrujú v takej absolútnej zhode. Tak čo sa stane? Tak sa tá bariéra medzi úmyslom vo vašej mysli a tým reálnym výsledkom vo vašom fyzickom tele začína stierať. Tetramidová rezonancia tu slúži ako taký ultimátny zosilňovač tohto spojenia tela a mysle. A to všetko pritom vlastne stavia na veciach, ktoré už moderná medicína tak nejak pozná. Nejdeme úplne od nuly. Presne. Tento koncept neprináša niečo, čo by bolo vymyslené úplne z ničoho. V modernej medicíne predsa bežne využívame ultrazvuk na rozbíjanie obličkových kameňov alebo liečbu tkanív. Hej, presne. Využívame tzv. Pulzné elektromagnetické polia, PMF terapiu, napríklad na urýchlenie regenerácie zlomených kostí. A v psychológii sa bežne používajú binaurálne bíty na zmenu stavu mysle. Áno, to poznám. Tetramid to proste všetko len berie a spája tieto povedzme roztrieštené technológie do jedného dokonalého holografického a geometrického systému. A to je podstata takého toho skutočného holistického liečenia. Neliečiť len jeden nejaký izolovaný symptóm. Ale ten celok. Áno, vykonať úplne fundamentálnu rezonančnú transformáciu celého človeka. Fúcha. Dobre, poďme si to na moment všetko zosumarizovať, lebo je toho naozaj obrovské množstvo informácií. V tomto našom dnešnom ponore sme prešli neuveriteľnú cestu z ríše matematiky rovno do ríše života. Začali sme pri tom špecifickom uhle 109,47 stupňa, ktorým sa vlastne spájajú molekuly úplne obyčajnej vody. A zistili sme, ako tetramidová rezonancia dokáže túto vodu v našom tele obrovsky zosilniť a štrukturovať. Hej. Ďalej sme videli, že naša krv
že ona neproudí cievami len tak náhodou z nejakého donútenia, ale že sa normálne skrutkuje cez ten tzv. Bit-spin mechanizmus srdca. Dostali sme sa k DNA, ktorá funguje ako taká rezonančná anténa. Ktorá čaká na naladenie. Áno, čakajúca na naladenie, dotkli sme sa toho vizionárskeho konceptu medbedu, ktorý by mohol telo zresetovať úplne bez chémie. A napokon sme zistili, že vedomie a pole sa vlastne môžu spojiť, kde celá táto geometria funguje len ako taká nádoba pre náš vlastný zámer sa uzdraviť. To kľúčové spojivo medzi tým všetkým celým týmto komplexom je to, že kde vládne tá správna geometria, tam vládne prirodzená koherencia. A ako náhle nastane koherencia, biologické telo vždy, ale úplne vždy, nachádza nejakú cestu k vlastnej obnove. A to nás, myslím, úplne ideálne pripravuje na to absolútne veľkolepé finále celej našej série. Pretože ak táto elementárna geometria, tento zdanlivo jednoduchý tetramid, dokáže takto ladiť biológiu a ľudské vedomie, tak aké obrovské účinky to potom musí mať na samotnú realitu a priestor okolo nás? To je tá správna otázka. V budúcej, tej záverečnej, 4. časti nášho ponoru opustíme už aj tú fyziku tela a vydáme sa priamo do sveta metafyziky. Bude to zaujímavé. Budeme totiž skúmať koncepty zberu voľnej energie z prostredia, pozrieme sa na toroidálne cievky a niečo, čo zdroje označujú ako axis mundi, teda nejakú osu sveta, ktorá rezonuje s kolektívnym vedomím. Myslím, že to bude úžasná jazda. Tá 4. časť bude skutočne obrovským posunom. Od toho osobného a biologického prejdeme k tomu univerzálnemu. Od mikroskopických buniek sa dostaneme k pochopeniu samotného priestoru a voľnej energie. Takže to si necháme na budúce, ale dovtedy ponúkam takú jednu myšlienku na záver, s ktorou by bolo dobre sa rozlúčiť. Ak je naozaj celá príroda od tej úplne najmenšej molekuly vody vo vašej bunke, cez tú rotujúcu krv v srdci, až po tie najjemnejšie vibrácie DNA, ak je to celé postavené na tomto jednom univerzálnom pulzujúcom kóde, je vôbec možné, že to, čo my bežne nazývame chorobou, alebo nejakou chronickou únavou či bolesťou, proste nie je žiadna entita, ktorú by bolo treba z tela na silu vyrezať, ale je to iba jednoduché rozladenie nášho vlastného vnútorného hudobného nástroja. A ak áno, koľko ďalších systémov v tomto našom svete práve teraz zúfalo čaká len na to, aby ich niekto pod tým úplne správnym uhlom naladil späť na ich prirodzenú frekvenciu? Zostáva len zamyslieť sa. Počujeme sa pri našej ďalšej analýze.